Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, kde vysvetlím trošku viac, čo sa v podnikaní Visher Success jedná. Vzhľadom k tomu, že toto video sledujú ľudia, ktorí sa kedysi venovali spoločnosťam ako je Vaza, Perfect Internet a momentálne Visher Success a sú tu taktiež, alebo sledujú toto video taktiež ľudia, ktorí tie spoločnosti nepoznajú a poznajú Visher Success, tak ja začnem úplne s takým popisom od začiatku. Kedysi, pred 4 rokmi, vznikol projekt WhatsApp. Ľudia sa registrovali, vytvárali štruktúry a podobne a vznikol Perfect Internet. Čiže je to projekt, ktorý funguje už dlhšiu dobu a predstavte si to, dosahuje zisky. Čo je na to veľmi zaujímavé. Ľudia, ktorí tvorili kedysi štruktúru, tak už v dnešnej dobe, vzhľadom k tomu, že spoločnosť Perfect Internet dosahuje zisky, tak dosahujú zisky aj oni. Majú pravidelný mesačný príjem, čiže tzv. Mesačné dividendy zo ziskov spoločnosti. Spoločnosť sa naozaj delí 50% zo zisku a naozaj sú ľudia, ktorí zarábajú dosť veľa peňazí, či 600 000 alebo 300, 200 alebo 20, 50 dolárov mesačne. Jednoducho je to u každého variabilné podľa toho, akú štruktúru si vytvoril. Dôležité ale to, že spoločnosť tak napreduje, že tie zisky sa stále a stále zvyšujú. Čiže toto sú počiatočné zisky a stále naozaj budú vyššie a vyššie. Do budúcna budú možno niekoľkonásobne vyššie. Čiže predstavte si človek, ktorý zarába teraz 20 eur alebo 20 dolárov, hej, v Perfect Internet, tak o nejakú dobu, o možno 2-3 roky, možno pár mesiacov, bude zarábať 200-300 dolárov, možno 2000-3000 dolárov. Jednoducho spoločnosť naozaj napreduje a má víziu takú, že bude vytvárať projekty a systém a mať systém taký, ktorý naozaj bude stále rásť a bude priťahovať viac a viac ľudí k sebe. Táto možnosť ale u ľudí skončila kedysi, čiže skončila takým spôsobom, že sa vytvoril určitý úzky kruh ľudí, ktorí na tom teraz profitujú a budú profitovať neustále. Spoločnosť sa ale rozhodla, že vytvorí štruktúru ďalších ľudí, ktorí budú prakticky mať zdarma akcie spoločnosti Visher Success, čo je ďalší projekt, pod ktorého záštitou budú vytvárané nové a nové projekty, nové a nové skutočné spoločnosti a firmy. Takže predstavte si to, hej, teraz vy ste registrovaní vo Visher Success, ešte ste sa nerozhodli, či to budete propagovať alebo nebudete propagovať, alebo budete registrovať alebo nebudete registrovať ľudí. A predstavte si to, že ste teda ako ľudia kedysi, čo propagovali WhatsApp a zapojíte sa do toho naplno a budete propagovať túto spoločnosť Visher Success. Na základe toho, že vy si vytvoríte nejakú sieť, získate zdarma akcie, tak spoločnosť vzhľadom k tomu, že vy budete akcionárom a budete prakticky takým propagátorom všetkých projektov, ktoré spoločnosť bude vyvíjať, tak vám bude ako odmenu dávať tie dividendy za tie vaše akcie, ktoré ste si vytvorili zdarma. Čiže je to plus pre ňu a je to plus pre vás. Hej. Prakticky vytvára si takých propagátorov alebo ľudí, ktorí aj vzhľadom k tomu, že zaregistrovalo niekoľko ľudí do Visher Success, tak títo ľudia taktiež budú vedieť o všetkých tých projektoch a budú ich členmi alebo budú ich používať do budúcna. Čiže taktiež sa vytvára už teraz taký zákaznícky potenciál. Čiže potenciál používateľov všetkých tých stránok, stránok tých spoločností. Čiže to je dôvod, prečo táto spoločnosť dáva zdarma akcie spoločnosti, skutočných spoločností. Poďme teraz na to, napríklad, aby ste mali ako takú predstavu, o čo sa presne jedná. Spoločnosť už teraz vyvíja prvý projekt, čiže prvú spoločnosť veľkú,
Predstavte si, že by ste boli na začiatku napríklad Google alebo na začiatku Facebooku. Bolo by to neuveriteľné. Predstavte si, že vy by ste do Facebooku ešte pred jeho začiatkom zainvestovali napríklad nejaké peniaze do akcií. Hej, tu prakticky investujete iba čas tým, že registrujete ľudí a získavate tak darma akcie. Čiže predstavte si, že by ste získali ešte nejaké akcie spoločnosti Facebook predtým, ako začal. Viete si predstaviť ten nárast vašich financií a vašich pravidelných mesačných dividend z tej spoločnosti? Je to niečo neuveriteľné. Takže poďme si predstaviť prvý projekt, ktorý sa prakticky rozbehol od 1. decembra 2014, taká tzv. Predregistrácia. Ja vám to hneď ukážem, o čo sa jedná. Dúfam, že budem hovoriť správne informácie, ak nie, tak určite sa to časom dozvieme konkrétnejšie a lepšie. Jedná sa o projekt BoBloAs. Čo to je? Vidíte, že je tu kopa fotiek, dokonca wow, super, hneď vľavo od názvu BoBloAs je moja fotka. Sa veľmi tomu teším, ale určite je tu viacero ľudí. Ukážte, počkajte, prejdem tam. Áno, ja je to preto, lebo ste pozvaní, je to ako že pozvanie od Bystrika Štefáka, jasne, rozumiem. Takže bude to niečo také, ako sociálna sieť ľudí, ktorá bude spájať všetky sociálne siete dokopy. Také známe, hej, dajme tomu, predstavte si, že kopa ľudí používa Facebook, ale kopa ľudí v Amerike používa, ja neviem, Twitter alebo MySpace, alebo možno vy používate Facebook a používate TSU, alebo ja neviem ešte aké sú sociálne siete rôzneho druhu. YouTube je sociálna sieť už v dnešnej dobe. Určite poznáte Google+, je sociálna sieť. Čiže všetky tieto sociálne siete dokopy jednoducho táto spoločnosť bude spájať. Vy jednoducho sa nalogujete na BoBloAs a budete vidieť všetky vaše účty v jednom. Čiže predstavte si, že teraz vy si zapnete počítač, prejdete na BoBloAs a zistíte, aha, super, cez Google Plus mi niekto napísal, aha, tuto vidím, že mi niekto napísal na Facebooku, a tuto niekto mi napísal na YouTube alebo komentoval moje video. Všetko budete vidieť na jednej stránke. Ďalšia vec, čo je zaujímavá, predstavte si, že vy podnikáte a teraz fajn, super, potrebujete dať odkaz na Facebook, potrebujete odkaz dať na Twitter, potrebujete odkaz dať na MySpace, potrebujete odkaz dať na YouTube alebo podobne, alebo na Google+. A teraz musíte chodiť z jednej siete do druhej a takto zadávať odkazy. Odteraz to bude úplne jednoduché, cez BoBloAs zadáte nejaký text, nejaký odkaz na nejaký váš biznis napríklad, alebo na nejaké vaše video, obrázky, čokoľvek a jednoduchým kliknutím ten svoj odkaz alebo ten svoj príspevok pošlete do všetkých tých sietí, alebo si vyberete, do ktorej siete to chcete poslať. Takže takto nejako to bude fungovať. Samozrejme, všetko to bude tam o reklame, čiže bude tam reklama na rôzne spoločnosti, na rôznych ľudí, bude sa to všetko jednoducho kombinovať tak, aby tam bola čo najväčšia návštevnosť a aby sa jednoducho na základe tej návštevnosti zobrazovalo čo najviac reklám, aby bola čo najviac možnosť kliknutia na nejakú reklamu, prípadne takéto veci. A z toho sú všetko zárobky. Z toho sa všetko zarába. Pravdepodobne tam budú možno aj nejaké platené služby alebo takéto veci. To ešte presne ja neviem, ani to nechcem rozvíjať. Jednoducho spoločnosť si vytvorí základňu ľudí, dá sa povedať, obrovskú sociálnu sieť a na základe toho vy budete zarábať peniaze a vzhľadom k tomu tie vaše akcie budú naberať na hodnote a taktiež budú naberať aj na tých mesačných dividendách. Čiže prakticky vy, keď budete vlastniť akcie, vám budú vyplácané mesačné dividendy. Vy, keď budete chcieť, tuším, posledný kvartál roku 2015, budete môcť kupovať, predávať akcie, čokoľvek, čo len budete chcieť, všetko budete mať naozaj na burze. Takže je to obrovský projekt a je to jeden z projektov, ktorý sa týka Wisher Success. Tých projektov bude samozrejme viac, máte sa na čo tešiť, čiže určite je dobré teraz
pracovať pre Wisher Success a registrovať ľudí, pretože to má naozaj skutočnú budúcnosť a sú v tom naozaj veľké a veľké príjmy. Ja myslím, že som to celkom dobre vysvetlil. Ako vidíte, už sú tu skutočne nejakí ľudia. Vidíte, tuto môžete kliknúť tu Watch My Video, čiže je tu nejaký pán z Maroka, je tu nejaký pán z Brazílie, je tu nejaký pán zo Srbska, z Indie, z Ghany, Papua Nová Gvinea, Indonézia, Kostarika, Belorusko, Spojené štáty, Rusko, Indonézia, Maroko a tak ďalej. Medzi tým niekde vidíte nejaké video, čiže sú tu rôzni ľudia, ktorí už sú prakticky registrovaní, tak ako aj ja, takisto ako aj vy. Takže ja vám to ešte takto jednoducho vysvetlím. Vzhľadom k tomu, že vy ste zaregistrovaní vo Wisher Success, tak ste registrovaní aj v Perfect Internet, čiže ako, neviem, či to vidíte, asi to nie je vidieť, čiže perfectinter.net. Tam, keď sa zaregistrujete, máte tam všetky projekty. Ja vám to skúsim takto ukázať. Toto je čisto iba Bobble. Čiže Perfect Internet. Vidíte, že je tam veľa projektov. To je spoločnosť. Tu máte viacero projektov, ktoré spoločnosť rozvinula a stále rozvíja. Ono to jednoducho všetko ide takým rýchlym tempom a dodatočne sa tie projekty stále zlepšujú. Naozaj majú napríklad mailovú službu, majú napríklad niečo podobné ako je nejaká taká stránka, na ktorej sú rôzne firmy, obchody a tak ďalej, čiže prakticky sú tam zľavy za nákupy. Toto všetko bude rozvinuté aj u nás na Slovensku, v Čechách. V Čechách sa to momentálne veľmi rýchlo rozvíja. Ďalej je tu ďalšia sociálna sieť WhatsApp, ktorá je väčšinou iba pre ľudí, ktorí podnikajú cez Perfect Internet alebo z Perfect Internet, rôzne veci, Friends bude sociálna sieť, potom sú tu nejaké noviny a tak ďalej, rôzne hry tu budú, niečo také ako sa to volá u nás, Wanna Be Famous, taký projekt ako Superstar alebo takéto veci, čiže rôzne veci, rôzne projekty, je naozaj toho veľa a naozaj skutočne to vynáša. Takže vy, keď ste už registrovaní vo Wisher Success alebo vo WhatsApp alebo v Perfect Internet alebo kdekoľvek, čo používate, aj do Bobble Us už ste registrovaní. Čiže vy jednoducho iba prejdete na túto kolónku Bobble Us, kliknete na login a zadáte si svoj e-mail, s ktorým ste sa registrovali, alebo prezývku, tam nemusíte teda dať nič a dáte heslo. A kliknete na login. Keď kliknete na login, tak vy už prakticky ste akože prihlásení a vyberiete si, dajme tomu, profil zatiaľ, hej, a máte tam Bobble TV, to je niečo takéto, to je takáto stránka, kde taktiež môžete registrovať nejakých ľudí, sú tu videá, rôzne videá, naozaj veľmi zaujímavé. Čiže je tam Bobble TV a potom je tam Bobble Us, tento druhý link, ktorý tiež môžete registrovať, je to presne toto, čo teraz vidíte. Takže aj jedným, aj druhým môžete registrovať, je len na vás, čo je pre vás zaujímavejšie, ktorá stránka pre vás lepšie vyzerá. Takže takýmto spôsobom to celé funguje. Budú tu ďalšie štatistiky, budú tu rôzne banery, sú tu videá a podobne. Čiže jednoducho všetko je to prakticky prepojené a veľmi jednoduché. Takže držím vám palce, hlavne v registrovaní vo Wisher Success, pretože tie akcie naozaj majú budúcnosť. Taktiež, ak chcete registrovať Bobble Us, do Bobble Us ľudí môžete registrovať. Aha, takže vidíte, už sa spustilo nejaké to video, takže také celkom zaujímavé videjká sú tam, ktoré sú vlastne vysvetľované hlavne po anglicky
a skôr to zaujíma teda tých zahraničných ľudí. Táto stránka skôr zaujíma ľudí, ktorí po anglicky nevedia, čiže niečo zaujímavé, že chystá sa kopa ľudí, tu je, hej, sú tu ďalší ľudia, čiže keď sa klikne na more, tak znovu ďalší a ďalší ľudia, je ich tam naozaj strašne veľa a uvidíme, ako to bude fungovať. Určite to bude fungovať veľmi, veľmi dobre a veľmi, veľmi zaujímavo. Takže ja vám naozaj držím palce, verím tomu, že vás tento projekt zaujal tak ako mňa. Nie je to jeden jediný projekt, je to jeden z projektov. Tých projektov bude naozaj veľmi veľa a čo mám také informácie, aspoň ako som to ja pochopil, dúfam, že to je pravda, zatiaľ je to neoverené z mojej strany, neviem, cez Boblo As tí ľudia budú môcť zarábať, takže bude tu možnosť zárobku, ale skôr to bude podľa mňa zamerané na to, že to tým ľuďom zdarma, úplne zdarma zjednoduší možnosť komunikovať vo všetkých sociálnych sieťach cez jednu jedinú stránku. Takže zatiaľ toľko z mojej strany. Ja verím tomu, že ste rádi, že ste sa zapojili do We Share Success a teším sa s vami na spoluprácu a som rád, že som naozaj krajným manažérom pre Slovensko, pre túto spoločnosť. Majte sa pekne a do počutia. Držím palce.